Prebúdzam ťa slovom. Vstaň, odpí z rannej kávy. Nech každý vraví, že neznieš iba bôľom a znieje lúčinami, lesom, polom, zajdi človečine, rozptýl jej chmári. Nech sa jej darí z hudbou jary, bok po boku, v láske žiť. Vážení priatelia, som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na naše dnešné stretnutie sa s poéziou, ktoré je akýmsi nezávislým pokračovaním Ars Poetica Neosoliensis, ktoré sme začali v lete minulého roku. Nebudem sa k nemu vracať, pretože dnes už máme rok 2012 a toto je prvý z cyklov tohtoročnej Ars Poetiky Neosoliensis, ktorému sme dali pracovný názov Veľkonočné prebúdzanie slova. Preto aj tieto úvodné verše, ktoré ako si mali navdadiť tú atmosféru dnešného podvečera. Vážení priatelia, táto akcia by samozrejme nemohla vzniknúť bez aktívnej podpory Parku kultúry a oddychu mesta Banská Bystrica, podpory mesta Banská Bystrica a verejnej knižnice Mikuláša Kováča v Banskej Bystrici, za čo som im veľmi povďačný. Vážení priatelia, milé dámy a páni, vidím tu už niektoré stálice z našich zákazníkov, návštevníkov. Vidíte, ako som zmagorený z toho nášho skomercionalizovaného sveta. A je mi teda potešením vám predstaviť zostavu, ktorá nám dneska s plnou vážnosťou v tejto chvíle predstaví niečo jednak zo svojej poézie, ale i z poézie svojich obľúbených autorov. Ako mimoriadny a taký by som povedal, u nás nevšedný člen účinkujúcich je slečna Katka Perenčejová, solistka štátnej opery v Banskej Bystrici. No a tú našu klasickú zostavu až na pani Katku Gogolovú, ktorá s nami ešte neúčinkovala. Už možno niektorí aj poznáte. Jedná sa o Petra Papša, Výbošťokovú, v neposlednom rade Janku Horvátovú a nášho najmladšieho poeta, z rodu mužského samozrejme, Marcela Páleho. Ja sa už tady predstavovať, ak nebudem Miro Kapusta. No a aby táto zostava bola úplne celá, tak mi dovolte len pripomenúť, pretože ich všetci veľmi dobre poznáte, duo Antico Moderno, ktorého členmi sú Ferko Kubiš, akordeon a Andrejko Turčan. S námi to hudobníci z telesa Slovák tango, ale i mnohých ďalších. Vážení priatelia, a teraz by sme prešli k vlastnému programu a pozývam k mikrofónu našu
opernú divu v Banskej Bystrici, slečnú Katku Ferenčejovú. Vážení priatelia, čo k tomu dodať? Mikrofón je úplne zbytočný. Kvitnúca lúka. Dúhovo si stelu deň kriklanutý. Na brehu Podbel húsa tam netušia len zahasť čaj. Kvapky po dažde schnú na šilke čapice. Je čas sa rozísť. Zelená tráva rozolou štyráno vstane. Kosec nemusí. Týmito jarnými veršami z hajku by som chcel pokračovať akomsi predele, pretože mesiac apríl považujeme za mesiac lesov, ale niekto ho považuje aj za mesiac bláznov, záleží spod uhla pohľadu. A dúfam, že trošku veselšími veršami, ktoré v priebehu možno odznejú, pochopíte, že život nie je len vážna záležitosť, ale že sa mu treba aj zasmiať. Teraz pozývam mikrofón našu poetku, členku literárneho klubu Literár 2 a Spolku slovenských spisovateľov, bývalú pani učiteľku slovenského jazyka, nedávno mali sviatok, Janku Horvátovú.
Čakám. Čakám a neviem prečo. Čakám. A neviem na čo. Čakám. A niekto čaká, či príde. Ja môžem, niekto nie. Prečo sú moje nohy drevené, i keď život v sebe majú? Na vlastných nohách s láskou prichádzať, naberať úsmev i pár hrejných slov prinášať je viac ako dar. Posol slova i poslovia slov, Slováci. Veľký otáznik, čistý papier, pero v ruke. Čakám, čakáš, čakám v každom kúte zeme niekto, či niečo osloví. To prebúdzanie slova je trápenie, údel, radosť i požehnanie. Paralela pribíjania na kríž. A to nie len v čase najväčších kresťanských veľkonočných sviatkov. Paralela. Bez krvi náletu. Veď tu už vyslovil kto si. Víri, zmieta sa v Božom poslovi kúďa myšlienok, zmotané inšpirácie. Kto si? Kto ste Slováci, Slovania, Cyril, Metod, Štúr, Hviezdoslav, Sládkovič či Tajovský? Kto ste? Poslovia slova. A poslali ja zviditeľnú a krehkú. Ale spisovateľ a básnik tak jak nik. Neiste súka slovo. Zmolí, žmolí, očesáva, aby ho čisté upriadol v nitvočku a očko po očku utkal do verša či básne aj do iného útvaru. A tá spája najprv dvoch. Od modlitby prosby po modlitbu vďaky. A kým naučí sa spriazť jemný závoj pre poéziu, začína od zrebnej koše. Tvorivo dospeje. Niekto barda i mudrca. Veď viac vidieť mu je dopriate. A príde čas aj na rubáš. Až k smrti smutnú. No, musí pretrpieť všeličo, aj oželieť a čakať na báse a veriť. Aj v tom, že myšlienky dané ako dar prežijú i jeho a budú pochodňou. Posol slova, soľ slova na oltár lásky národ prináša. Slávy vzlieta. Jeho pieseň povznáša do výšin. Príťažlivosť zemská, príťažlivosť ženská. Aj stromy si prajú zlietnúť. Som ako strom. Spomienky posielam na miesto listov. Na každý Vánok odpoviem. Hudba, čo vietor šepká, zostáva vo mne. Vo mne tížko husle plačú. Všetku túžbu vyspievajú.
teraz vystrieda hovorené slovo virtuozita nášho dua. Musíme povedať, nebudeme hrať virtuózne správne. Ani virtuózne. Plakať sa dá aj inak. Po každej básni, ktorú napíšem, si vravím, tak táto je posledná. Že radosť ľudí po poézii neovplyvní ani ich pokoru. Kúpim si dávku popcornu, budem ho s nohou cez nohu trúsiť doma po koberci a tie keci od ženy aspoň s láskou znesiem. Vážení priatelia, pozývam k mikrofónu nášho ďalšieho účinkujúceho, ktorým je Peter Babšo, vysokoškolský pedagóg, člen literárneho klubu Literár 2, Spolku slovenských spisovateľov a ja neviem čoho ešte všetkého, a najnovšie i konateľom občianskeho združenia Nula. Expotica Nausilensis, veľkonočné prekúzanie slova, tak dovolte pár slov. Pár slov napísaných na papieri. Do nich skrytá duša poeta. Odhadzuje ostých a púšťa zvuky písma do sveta. Odleteli ako lastovičky do teplých krajín tvojich snov. Tam odovzdajú odkaz odhodenej fľaši, čo doplávala na ostrov. Dovolte niečo, čo bolo napísané pre dnešný deň. S tým som spájal jarná únava. Do korán zýva, mužka vletela mi do hrdla, no aj tej mužke sa dnes nič nechce, tak radšej mojim hrdlom ohrdla. Celý svet zaspáva, už je to tak, že ja zvykne mávať na nás spací tlak. No a čo? Veď kto by nemal rád nekú perinu? A aké je krásne, keď sa v nej dve srdcia objímu, preto s ďakou príjmam jarnú únavu, čo ohľadať ma chce. Došla kolosňovania. Musím vstať a ísť do práce. Zostanem lenivý deň. Hitby starých platní rádio dnes hrá. Na prázdne ulice sa spúšťa ranná hmla, listie zaputnutia pod nohy pána. Rozospaté slnko svieti nad hlavou, kráčam chodníkom s lenivou náladou, celý svet sa mi dnes unavený zdá. Už vie, dnes zasi mám lenivý deň. Hlava chce spať, telo sa snaží bdieť. V moci ma má ten zvláštny deň a raná hmla je ako sieť. Aj keď v malom kúte strihne na mňa čas, dnes ma nepremôže, môže sa ísť spásť. Tykotanie hodín dneska nepoznám. Dnes radšej. Dnes zase mám lenivý deň. Hlava chce spať, telo sa snaží bdieť. V moci ma má ten zvláštny deň a raná hmla je ako sieť.
Možno, že rýchly budem. A možno budem v rade posledný. Prvých vraj aj tak čaká Pán. Ráno nosí tvoje ústa. Robím si noc a ty privreté viečka šklbeš mi v boskoch ako záclonami. Ticho si mlčaním stojí za slovom nevypovedaným. Tvári sa echom po výkriku, ale dýchnu cítiť po smiechu. Škodné. Takto sa snívať nedá. Rozvidním sa. Z hromničiek ti sfúknem plameň a ty v sekunde kreslíš môj svet slnečnými hodinami, o ktorých by som dárno sníval. Ale ja im verím. Kajúcne ťa stínam, ukrižovaný, 5 minút pred rozhodnením. Vážení priatelia, než pozvem na mikrofón ďalší účinkujúci, dovolte mi privítať, ako ste iste zaznamenali, pretože nás svojou návštevou postil náš pán primátor Peter Gogola. Vítam ho medzi nami a prajem príjemné počúvanie. Ako ďalšia účinkujúca, nebolo to nahrané, ale skutočne tak dopredu pripravené. Smejete sa, asi ste pochopili. Naša pani Gogolová, Kaťka, ktorá si tentokrát mikrofón za redakčným pultom Rádia Regina veľmi rada imení. Nech sa páči. Odo mňa to nebude vlastná tvorba. Ja si požičiam verše slávneho francúzskeho básnika Jacquesa Prévéra. Verím, že mnohí z vás poznáte, takže pokúsim sa. Raňajky. Nalial kávu do šálky. Nalial mlieko do šálky s kávou. Vhodil cukor do bielej kávy. Lyžičkou zamiešal, vypil bielu kávu a mlčky položil šálku. Zapálil si cigaretu. Urobil kolieska z ňou. Odklepol popol do popolníka. Mlčal. A na mňa nepozrel. Vstal, dal si klobúk na hlavu, obliekol si prší plášť, lebo pršalo, a odišiel. V daždi, bez jediného slova. Ani sa na mňa nepozrel. A ja som vložila hlavu do dlani a plakala. Tá láska taká prudká, taká krehká, taká nežná, taká zúfalá. Tá láska sen, krásny jak deň, zlá ako čas, keď je zlý čas. Tá láska opravdivá v nás, tá láska taká krásna, taká šťastná, taká radostná a smiešná tak, ako keď dieťa vo tme drví strach. A taká vedomá si svojej moci, ako keď pokojne muž kráča v noci. Tá láska, ktorá iných desila, museli hovoriť, museli zblednúť. Tá láska vystriehnutá, lebo sme na ňu striehli, prenasledovaná, ranená, pošliapaná, dobitá, popretá, zabudnutá. Lebo sme ju prenasledovali, ranili, pošliapali, dobili, popreli, zabudli. Tá láska celkom celá a stále živá, zaliata celá slnkom.
To je láska tvoja? To je láska moja. Tá, čo bola vždy vec nová a nikdy nezmenená. Taká opravdivá ako bylina, taká trasľavá ako vták, taká teplá a živá ako leto. Môžeme obidvaja odchádzať, prichádzať, môžeme zabúdať, môžeme znovu zaspať, zbudiť sa, trpieť, zostarnúť a opäť zaspať, o smrti snívať, zbudiť sa, usmievať sa, smiať a omladnúť. Naša láska tu zostáva, jak mula zanovitá, a živá ako túžba, ukrutná ako pamäť, naivná ako ľútosť, nežná ako spomienka, studená ako mramor, krásna ako deň, krehká ako dieťa, taká krása. Hľadí na nás a usmieva sa. Mlčky sa s nami zhovára. A ja ju počúvam a mráz ma striasa. A kričím na ňu, áno, kričím na ňu. Kričím za teba, kričím za seba. Veľmi ťa prosím. Za teba, za seba, za všetkých, čo sa milujú a čo sa milovali. Áno, ja kričím na ňu. Za teba, za seba a za všetkých, aj za tých, ktorých nepoznám. Zostaň tam, kde si. Tam, kde si bola kedysi. Zostaň tam. Nehni sa. Neodchádzaj. My, čo sme sa milovali, na teba sme zabúdali. Ty na nás nezabudni. Mali sme iba teba na svete. Nedopusť, aby sme ochladli. Oveľa ďalej, vždy a hoci kde, daj o sebe vedieť. A oveľa neskôr, kde si pri lese, púštine pamäti, náhle vstaň, podaj nám svoju dlaň a zachráň nás. Pokyny. Vážení priatelia, keď som pripravoval tento program, tak nezámerne som sa pokúsil pozvať pani Gogolovú k našemu dnešnému účinkovaniu, pretože si vážim jej prácu na kultúrnom poli v Banskej Bystrici a vôbec v regióne, pretože sama sa podieľa na rôznych kultúrnych akciách, či už ako spoluorganizátorka alebo komentátorka, moderátorka, a chcel som jej teda týmto spôsobom dať pocítiť, ako to je priamo byť akčná. Nebanujem. Vážení priatelia, rovnako nebanujem a som veľmi poctený, že naše pozvanie prijala aj slečna Katka Perenčejová, solistka štátnej opery, pretože patrí bez pochyby ku klenotom Banskej Bystrice z hľadiska spevackého umenia, je známa po celej Európe, laureátka rôznych speváckých súťaží a týmto im dávam opäť nie slovo, ako sa to povie, keď sa povie, že spev. Hlas! Thank you.
prenádherný hlas. To nie je názov básne. Na čo sú mi znamienka? Zober si ma tichom zasúvetím, dvojbodkou za pásom v priamej reči a nechaj si aj posledné slovo. Na čo by mi bolo? Tak si ma zober a ober ma ako nik o urodzené úvodzovky, o posledný výkričník i o zátvorku, väznenú samou sebe o kôrke. Len si ma zober, z ramínka si ma zves, vybodkovaného korálkami stiahni z krku, ja pomlčkou pomlčím za otáznikom na tebe. Až keď si ma prečítaš stránku po stránke celého, čo aj z vytrhnutého listu, až potom dosiahnem hlasom rekviem a úroveň svoju za trojbodkou v doslove doslovne, ale už bianko čistú. Vážení priatelia, ako ďalšieho pozývam k mikrofónu Marcela Páleša, študenta Univerzity Mateja Bela, nášho mladého básnika, románopisca a dúfam, že aj čo chvíľa slávneho Banskobystričana. Podľa odoziel na Facebooku, keď sa pozriem, hoci čo tam trestne, a hneď tam má 100 odkazov. Svätý, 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 v týchto dňoch, podobne ako cez Vianoce, mám pocit, že znova je všetko sväté. Preto začnem aj básňou, ktorá sa volá Svätý Kotrmelec. Veru svätý vôbec nie som, ako pán farár či verný mních. Smrdím hriešnou človečinou, vínne zapácha mi občas dých. Pod kabátom skrytá vášň, a vo fľaštičke duša krivá, rozlievam sa v more búrlivé, keď môj život nestály býva. Veru svätý vôbec nie som, za to však za ňami vrátam sa, sám sebe, stratený som často, a ten pocit, keď vraciam sa. Pod kabátom skrytý úsmev a v taške všetky šibalstvá. Rozhadzujem ich ako hviezdy, ako všetky prehry a všetky víťazstvá. Ďalšia báseň je venovaná. Ďakujem.
2 po 10 a v ušiach mi zvoniť neprestala. Vonku cítim psa, sadol si pred dvere. Boh si skúša vytliť, čo si nadrobil a spoza obloka sa na mňa hádžu jeho somárske básne o samote, ktorým nedokážem odolať. Nie som Boh. Po každom druhom verši triezvosť odchádza, svätý muž vo mne sa spovedá v básniach o zatratení, voľne, každým možným rímom po ruke o neláske sveta, o láske detí, o hajzloch, všade. A ja tlačím pozývam k mikrofónu Erku Libošťokovú, našu mladú už poetku, ale v súčasnosti ešte viac by som povedal, je akousi tvornou recitátorkou veršov môjho priateľa Paľa Korbu. Čo si pre nás pripravil, necháme sa prekvapiť. Máša Halambová, Istota. Odísť pod nocou len tak, nasadnúť na prvý vlak, o vzduch spomienok oprieť sa v šerom kúte. Predieť noc s ľuďmi prichádzajúcimi, odchádzajúcimi na jej križovatkách. Na konci mojej križovatky stojí dom na brehu jazera. Skutočný, nevysnívaný. Len prísť a dotknúť sa mosadznej kľúčky brány, od ktorej nemám už kľúč. I to je istota. A potom vrátiť sa v sivom brieždení. Bože môj, ty čudná opora. Robím z teba netvora za to, že ťa nevidieť. Mám pocit, že chceš letieť, niekam sa nám odpaliť, aby nám ušla niť falošných istôt, ničoty. Až keď prídu na mňa suchoty po láske a padlé sny padnú viac. Sebe už neveriac, kľačím na kolenách. Istý si len ty a smrť. Na tomto fóre odzneli prvýkrát verejne texty našej účinkujúcej a priateľky Erky Libošťokovej. Opäť dávam do antiku modernom.
účinkujúcich, tak si dovolím vám ešte prečítať zo pár textov z mojej poslednej básnickej zbierky Iný už nebude. Mám 1000 vrások na svojom orbíte. Čas si ma našiel svojou veľkou hubou, čoraz viac na mňa ubúda k poslednému sústu. A tvoja nekonečná pravda tečie mi po brade, už ju nevládzem zhltnúť. Kto ma zožerie skôr? Boh ma skúša, posiela mi SMS-ky z iného sveta, kurevsky nečitateľné, trasie sa mi ruka. Včera si vymodlila prekliatie a dnes ma to nepríčetne mrzí. S rukou na základe, ktoré som toľko miloval. Ale ty si nikdy nepristala na mojej planéte. A zo zelených očí ťa pozoroval mimozemšťan. Veselšiu? Nie. Party song. Oči sú na modro a kapor na víne. Po takmer zabudnutom evergreene sa spúšťam tichou lavínou a zo pár drobných dlaní ťahám a kamsi štvanca spadilo si ešte popustiť jazdou. Som v šanci, tvárim sa sexy, pubertálno, debilne, asi tak ako ten kapor pripečený na víne. Každá chvíľa ma svrbí. Okom hádže na mňa tá lesť, ktorú na mňa nastražili, aj keď v dobrom úmysle. Už len chlap. Dal by som si pivo. Priam bažím po 12, kým zo mňa načisto nebude vyslovene oslávený chlap s kyslo x-tým výročím dal po 18. A teraz pozývam opäť k slovu, hlasu našu opernú solistku, slečnu Katku Berenčejovú. Ja dovolte mi len 2 vety k výberu mojich skladieb. Ja sa priznám, že ja som není zvyknutá rozprávať, ale nevedela som si veľmi predstaviť, aký charakter skladieb zvoliť. Zvolila som operetnom muzikálovi, možno pri najbližšej príležitosti vyberiem aj nejakú áriu takého vážnejšieho, klasickejšieho charakteru, ale keďže je už vybrané, tak dovolte mi rozlučiť sa s vami áriou Ilony z operety Cigánska láska.
čaká. Dovolil som si ešte na záver pripraviť vám jeden text. Óda na vodu tohto dnešného nášho stretnutia. Dovolte mi z úprimného srdca poďakovať sa tejto hrstke ľudí, ktorá našla v sebe toľko odhodlania prísť nás povzbudiť svojou prítomnosťou. Ďakujeme. Samozrejme sa chcem poďakovať mestu Banská Bystrica za umožnenie účinkovať v týchto krásnych priestoroch reprezentačných. Chcem sa poďakovať pani Prčkovej v zastúpení PKO, ktorá maximálnou možnou mierou nám v tomto smere vyšla v ústretí za PKO. Rovnako sa chcem poďakovať pánovi Petrovi Klincovi, riaditeľovi VKMK, bez ktorého pomoci by tiež tento dnešný večer nebol taký príjemný, aký je, najmä pre účinkujúcich.